It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E. Da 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 da. It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E. Servus, a dneska bude ďalšieho videa. Dneska to bude z ďalšieho videa herného. A keď počujete trošku také, že tak to, že sa mi čká, niekto ma spomína a budeme hrať hru Minecraft, single player let's play a ideme si vytvoriť svet. Lucky Gaming. YouTube. Tak. Necháme si default. Nepotrebujeme. A toto môžeme nechať. Táto séria dúfam bude pokračovať, lebo ja Minecraft zbožňujem. Je to moja ako obľúbená hra. A vidíte, že mám svoj vlastný skin. Yeah! Čo ste čakali? Iné nie? Toho, ako sa to volá? Ako sa to volá? A vôbec sa mi to neseká. Yes! A mám zapnuté nemám vlastne zapnuté smooth lighting. A vôbec sa mi to neseká. Už skoro 70 už sa mi zvyšuje, ale tak, že hneď padne na 60. Na 70 fps. Mega super. Takže zabijeme si nejaké ovce. Procenty. Biela koža. Vlastne. A ja si kurčata jesť nebudem, lebo budem kanibal. Ahoj, ako sa máš? Môj rasový brat sa asi dá povedať tak. Teba nechcem kvetina, ja nemám rád kvetiny. No rasista. Budem jesť kravy. Stoj ty krava. Nemyslím to urážkami, že krava. Ako viete, ako myslím to, že krava. Ahojte moji pokrvní bratia. No, sestry vlastne. Ale možno, že sú to kohúti, ja neviem. Možno, že sú to kohúti. Dúfam, že sa vám video z Bad Piggies a ten tutoriál, ktorý som natočil, páčil. A toto, čo som hovoril na tým Bad Piggies, svinky, že proste nebudem natáčať žiadne tutoriály, vlogy a tak. Tak som sa vlastne prekrikol, lebo vlastne budem natáčať iGaming, vlogy, tutoriály, proste všetko dokopy. Lebo mňa proste baví všetko. A teraz sa mi čká, takže dúfam, že vám to nevadí. Keď vám to vadí, tak napíšte do popisku videa. Alebo proste, keď vám to vadí, dajte dislike. Alebo proste napíšte, to je jedno, čo urobíte. Ja sa kúknem, proste keď tam budú aspoň 10 disliky, tak proste nejak to vystrihám. Dá sa cez Camtasia Studio vystrihať parádne. Takže dosť mania bavlnená ruka. Ale nič. Dobre, tu si môžeme urobiť dom. Čaká sa mi mimoriadne najhoršie, ak sa len dá. Poznáte to reklamu na dobrého aniela? Tak to sa mi čaká. Horšie sa mi čaká. Hadajte, na čo som zabudol? Na vchod. Som taký
Nebudem sa sám urážať. Urobíme si crafting. Niečo môžeme urobiť aj dvere. Tak, aspoň aby niečo sme mali. Naťažíme si ešte drevo. Dúfam, že ma počujete dobre. Keď chcete, môžem dať do videa hudbičku, nejakú takú, ako má napríklad Gogo tady. Akú mal Gogo, lebo Gogo už nenatáča Minecraft. Smutné. Veľmi smutné. Pre mňa to je smutné. Jeho videá sú fajn. Nielen fajn. Výborné sú to videá. Keď si chcem kúknúť keď si chcem kúknúť nejaké videjko, idem na jeho kanál a kúknem si Minecraft. Tak. Tu si urobíme dve nástroje, sekeru a lopatu. Teraz toto si budeme musieť vyťažiť. Ale ja teraz budem natáčať hry iba cez Fraps, ale keď budem niečo robiť na ploche a tak to nebudem robiť cez Fraps, lebo Fraps strašne veľa zaberá miesta, čo mi až tak nevadí, lebo ja tie videá potom vymazujem. Ja ich iba recyklujem, dá sa povedať, bo jak by som vám to povedal. Natáčam cez Fraps videá, že? No. Krásne všetko ide hladko, iba to je blbé v Frapsu, že keď natáčam, tak proste je to strašne rýchlo, iba že keď sa kúknete potom na svoj harddisk, máte natočené video, ktoré má 3 hodiny a máte zaplnený celý harddisk. Proste jednoducho, keď máte... Pardon, to som si čkol strašne silno. A keď natáčate video, ktoré má 50 minút, alebo 15 minút, tak má asi 15 giga. To si nerobím srandu. Ja už som natáčal také video, polhodinové, a harddisk som si dal na preto aj ešte jeden. Aby som to nejako prežil, lebo strašne malo miesta som mal. A ideme si tu ešte na drevo. Keď chcete možno hrať Minecraft s modami, že by si tu dal nejaké mody, napríklad Optifine. Dúfam, že teraz keď dám X, nič sa nestalo, lebo raz som mal X-Ray, ale už ho nepoužívam. Nebaví ma baví. S cheatami. Tak, robíme si ďalšie drevo. Kúpime si tú strechu. Aspoň nejako vyzeral ten náš domček, keď už. Tak. Ešte si naťažím nejaké aj surové si nechám. Alebo nechcem sa mi ísť teraz do doloh. A keď vidíte, že stále si dám takto pohľad, tak mne sa to tak páči, keď si takto dám pohľad. Už som videl slnko, ako padalo dole, takže ja sa teraz rýchlo posuniem domov. Že? Áno, sa smíva. Zatiaľ nemám čo jesť, takže prepáč kurča, ale ani nebudem ťa jesť. Nie. Ja proste zjem takéto sírové meso. Nemyslím sírové ako zo síra, ale proste sírové. Proste neupečené, hnusné, blivajz, všetko, na čo si môžete spomenúť. A vy Češi. Tak. Domček máme hotový. Styky si ešte urobíme a urobíme si... Ja som to nepremyslel. Musíme ísť do doloh. Musíme. Aspoň trošku, aspoň pár kamienkov si naťažiť. Aspoň 3 kamienky. Nie, 3 nie, to je strašne málo. Aspoň 10 kamienkov potrebujeme.
Lebo nemáme pec a v čím asi vypečieme drevo, aby sme mali tie nejaké uhlíky drevené. No jasné, že v peci, takže potrebujeme rýchlo si nejaké tie kamienky zohnať. Švihni si, ja chcem ísť rýchlo domov. Ja sa stále tak pri noci bojím. Tak. Nádhera, dáme si tu vypiec všetky takto. Nádhera. Posteľ si dám tu. Tak. Jedno. Tak uhlíčko. Ešte jedno mi zostane. A ideme vlastne už domov. A sorry, že to takto vidíte, lebo hrám na verzii 1.7.2. A toto zbožňujem. Dári. No, jadminy ešte počkáme. Takto. Nie, no tá teta, no ja to teraz budem čakať za týmto, kým... Ach, konečne. Nejak rýchlo som sa vyspal. Žiadne monštra pobojžní. Takže ja sa idem teraz poťažiť drevo a uvidíme sa za chvíľku. Som späť. A som si tu posadil stromčeky a mám iba skoro celý stak dreva, lebo budeme potrebovať ísť späť do dolov, musíme si ísť niečo naťažiť, tak si preto zobrať nejaké drevo, keby sme potrebovali niečo. Takže ideme ťažiť, teraz budeme iba ťažiť, takže nič zaujímavé teraz sa diať nebude. Keď chcete, môžete kliknúť teraz na tlačítko, ktoré vidíte v pravým hornom rohu. Máte na neho čas iba pár sekúnd, takže kliknite od teraz, práve teraz, aby ste preskočili túto časť, kde budem iba ťažiť. Nič iné iba ťažiť, lebo ja teraz potrebujem strašne veľa uhoja a kameňa samozrejme. Takže vypršal vám čas, neklikli ste, tak teraz budeme robiť to, že budeme iba ťažiť a brať si drevo, ťažiť a brať si drevo. To je všetko, čo teraz budeme robiť. Nestihli ste a keď chcete, môžete si to vrátiť a kliknúť tlačítko preskočiť. Iba, že ste to teraz nestihli. Ešte raz formujem. Nemám čo jesť. Ach, ja som vedel, že sa to niekedy stane. Veď máme pec a drevo, tak môžeme niečo vypiecť. Takže si dáme túto kravičku. Takže som späť, iba že ja ako najväčší debil som zabudol povedať, že som tu. A sa to skončilo. Takže ja to teraz poviem a... Takže skončili sme s ťažením. Šup! Výborne. 3 jedla. Som chcel povedať 3 drevka, ale nemáme drevka. My máme drevka viac, nielen 3. A jak som už povedal na začiatku, zabíjať kurčata nebudem, takže ani pestovať. No, pestovať to je také debilné slovo. Prečo ma nič iné nenapadne. Proste nebudem ich chovať. Jednoducho. Ja nebudem zabíjať, vraždiť chudinky kury. Kvôli tomu, aby som mal nejaké sprosté jedlo. Jedlo môže mať z niečoho iného. Nemusí to byť kuracinka, nemusí to byť KFC chicken, nemusí to byť KFC nugetka, nemusí to byť
neviem čo, proste všetko, čo je z KFC. Nemusí to byť to ani s kolou, to nemusí byť ani s kečupom, ani s niečím, proste to nemusí byť. Takže keď chcete, aby som niečo choval, tak maximálne krávy, prasatá, ovce, všetko. A možno nejakého krípra, zajačíka. Tak. Máme 5. A ja som si tak pomyslel, že prečo si neurobíme ešte jednu pec. V tej si upečieme jedlo. Tieto sa nám bude vypekať toto. A ja zatiaľ idem ťažiť ďalej. No zatiaľ si ešte počkáme na jedlo jedno. A budem asi pestovať iba krávy. No pestovať, proste niekedy budem debilné slovo nariť úplne. Napríklad slimák sa klza. On sa plazí, neklza. Takže niekedy takéto slovo môže vyjsť z mojich úst, tak proste ignorujte to, pomyslite si, povedzte si tak, ten debil nevie po slovensky, hovorí úplne tu nejaké debility. Tak toto si môžete pomyslieť, ale nemusíte to hovoriť. V duchu si to pomyslíte, ja už viem, že to teraz hovoríte. A tak ťažíme ďalej. A budem si pri tom spievať. Nebudem, lebo viem, že máte niektorí diváci slúchadlá, máte ich väčšinou naplno, lebo ja hovorím strašne potichu. A teraz keď začnem spievať, tak aj úplne keď si dáte potichu, tak ma budete počuť. A ten pískavý hlas pokol nám krompač, takže už sme doťažili. Ten jeden blok som chcel ešte zobrať, ale nemohol som. Takže ideme von, niečo si, zoberieme si jedlo, uhuje, robíme si nejaké veci, vypečieme ďalšie jedlo, robím si meč a uvidíme ešte, čo ďalej budeme robiť. Takže mečík, sa nám vypieklo. Tak, výborne, napapáme sa. Vlastne som na začiatku, už jak som tu ťažil to drevo, už nám vyrástlo, super. Škoda, že nemám trikapitátor. Trikapitátor, výborne, sťahujem si ho na budúce. Tak, na budúce si stiahnem trikapitátora v tom druhom dieli, si ten stromček vyťažíme. Takže teraz si ideme zabíjať ovečky, nie, ovečky ešte nechám tu, nech žijú, lebo z nich nevypadáva zatiaľ mäso. Je to v 1.8, ale ja 1.8 nehrajem. Teraz máte bračeka. Tam sú ďalšie kravy. Prasatá kravy a ešte tam máme ďalšieho parnokopytníka, koňa. Vidíte, krava vlastne je cicavec, že? Krava je cicavec. Ale je to aj parnokopytník. Viete čo, my sa to neučíme ešte na prírodu. Som späť, teraz som práve zabíjal veci. Tieto, ako sa to volajú, kravy. A teraz si ešte zabijeme prasatá. Tak. Dúfam, že to video nebude strašne dlhé, lebo proste lebo. A nemalo by byť dlhé vôbec. Takže ideme domov, vidíte koľko mám jedla, vidíte koľko jedla z asi 11 kráv. Dvakrát toľko jedla asi skoro. Možno, že niekedy poruším pravidlo a zjem ako sa to volá, kurča. Ale to iba možno hovorím, nehovorím určite, ale možno. Dobre, teraz som spomenul, že vlastne asi chcem urobiť truhly, ktoré si dám sem. Do nich si dám samé debility, ktoré teraz potrebovať nebudem. A vlastne môžeme si urobiť armor. Šupi to presto, máme armoros. A nemáme tu. Máme tu púpavu, takže urobíme si farebné. Tada! Jej!
Dobre, ideme domov sa vyspať a tuto aj ukončím tento part, lebo už to tak vyzerá, že je strašne dlhý. Tak rýchlo vyspí sa. Ale pekne vyzerám, v takejto žltej, ešte takáto žltá na skine. Samozrejme tento skin som nerobil sám, našiel som na nete. Zapáčil sa mi, bolo tam asi málo odberateľov, akože lajky, tam boli strašne málo, dislajky 0, asi 15 lajky, takže asi veľa ľudí ho nepoužíva tento skin. Ale dúfam, že teraz nebudete hejtovať, že nevieš si vytvoriť skin, dislike, to vypínam, idem toho patu, zavolám školskú sadu. A samé takéto veci, ktoré by som veľmi rád nechcel počúvať. Takže ešte si dáme vypiecť jedlo. Takže sem pôjde pork chop a sem beef. Tak, ja sa s vami rozlúčim a majte sa. Čau!